Ak si chcete oddychnúť a dozvedieť sa najnovšie informácie z českého aj slovenského showbiznisu, ste tu správne. Vítajte pri sledovaní Smotánky. Pekný večer. Napadlo by vás dať dokopy manžela Zuzky Plačkovej, Reného Štrausa s Petrom Stašákom? Nás nie, ale niekto s touto myšlienkou prišiel a my sme boli pritom. Olympijský víťaz Matej Tóth sa nedávno objavil v spoločnosti dvoch slečien. Nebol to nikto iný ako jeho dcéry Ema a Nina. Posledná spoločenská akcia, ktorej sa Vašo Patejdl zúčastnil, bol tenisový turnaj v Přerove. Tam sa stretol aj s ex-prezidentom Václavom Klausom. Máme exkluzívne zábery z tejto privátnej akcie. Minulý rok sa finále Elite Model Look konalo v Prahe presne v deň pohrebu Hanky Zagorovej. Život občas prináša zvláštne náhody. To tohtoročné prebehlo v deň poslednej rozlúčky s Vašom Patejdlom. Verím, že sa vám dnešná Smotánka páčila. To už je od nás na dnes všetko. Teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia v sobotu večer.